Aj seniori v Partizánskom sa stretávajú s podvodníkmi, či už sú nimi kontaktovaní telefonicky, cez sociálne siete alebo aj osobne. Podvodov s rôznymi praktikami pribúda, polícia preto často vychádza do ulic a seniorov upozorňuje priamo. Medzi najčastejšie spôsoby páchania podvodných konaní na senioroch patrí telefonické kontaktovanie seniora s tým, že páchateľ sa vydáva za zamestnanca nemocnice, najčastejšie lekára, a seniorovi uvedie, že jeho blízky príbuzný mal vážnu dopravnú nehodu, ktorej bol vinníkom a boli tam zranené osoby. Senior je potom vyzvaný, aby uhradil škodu. Stáva sa aj to, že sa podvodníci vydávajú za pracovníkov elektrární alebo inštitúcií s cieľom vstúpiť do domu a získať peniaze. Medzi ďalšie známe prípady patrí využívanie sociálnych sietí, kde sa páchateľ vydáva za amerického vojaka, ktorý je na zahraničnej misii v Afganistane alebo v iných vojnou postihnutých krajinách. V tomto prípade sú najčastejšími obeťami ženy. Po získaní náklonnosti podvodník navrhne spolužitie. No pred samotným príchodom na Slovensko chce žene poslať poštou balík s vysokou sumou peňazí. Následne pod rôznymi zámienkami, ako sú napríklad colné poplatky, vyláka nemalé finančné prostriedky. Medzi také novšie prípady, ktoré sme zaznamenali, patrí telefonické kontaktovanie seniora, kde sa páchateľ v tomto prípade vydáva za príslušníka polície a seniorovi oznámi, že k nemu idú zlodeji, chcú ho prepadnúť. Dokonca seniorom tvrdia, že sa bude strieľať a kážu dôchodcovi vyhodiť úspory von oknom. Veľmi podobný prípad sa stal v lete aj v Partizánskom. Seniorka naletela pod vodu a vyhodila z okna 17 000 eur. Polícia zaznamenala aj prípad, kedy páchatelia zneužili horší mentálny stav staršej ženy a podvodným konaním jej dali podpísať kúpno-predajnú zmluvu na jej dom. Polícia okrem oslovovania seniorov v teréne pripravuje aj rôzne prednášky. Jedna taká sa uskutočnila aj v klube spoločenských organizácií, zorganizovaná bola z iniciatívy Združenia kresťanských seniorov v Partizánskom a zúčastnilo sa jej viac ako 30 ľudí. Aby sme nepodľahli nejakým takým mylným návrhom a aby sme sa vlastne tomu vyvarovali, tak prečo sme túto prednášku sprostredkovali. Skúsenosti s podvodníkmi majú seniori z Partizánskeho bohaté. Ja som raz mala telefonát z Írska a ja som naspäť zavolala dcerke, že mi kto si telefonoval. Mami, to si nevšimaj, nereaguj na to a hneď si vypni telefon. Vždy Írsko a nie to isté číslo. Vždy bolo iné číslo. Ale keď ona mi povedala, že nemám chyta, tak som prerušila auto. Hlavne cez tú sociálnu sieť, tam som dosť často, tam je veľa, veľa ponúk a veľmi takých lákavých, a kto je troška nie je zdatný na tom internete, tak veľmi ľahko na to nabehne. Mám kadejaké telefonáty, ale len sa nejako slušne predstaví, poviem mu ďakujem pekne, zložím telefón, hotovo. Alebo, jak som aj spomenul, mal som ten mail, to bolo niekde z Indie alebo z Kade. Ja som právny zástupca toho a toho, ten umrel a z vás sme vybrali, že ste majiteľom dedičstva. Tuto bola v Dome kultúry taká ona a ja som si kúpila tovar, ja som ho vrátila prvou triedou, ale nikto mi nepovedal, že si mám zmluvu prefotiť. Ja som im poslala hlavnú zmluvu, on tu zobral, zahodiev a tovar zobral tiež a peniaze som musel zaplatiť vyše 36 000 slovenských, keď vykončili. Ja som prišiel o toľké peniaze. Základným pravidlom, ktorého by sa mali seniori držať, je nevpúšťať cudzie osoby do bytu, nerozprávať sa a neostávať s cudzími o samote. Polícia tiež radí nekomunikovať s neznámymi po telefóne a takýmto osobám nič nepodpisovať. Polícia žiada najmä starších občanov, pokiaľ majú podozrenie na akékoľvek podvodné konanie, najmä počas telefonického rozhovoru s neznámou osobou, aby neváhali kontaktovať políciu na známom čísle 158, kde im bude poskytnutá kvalifikovaná pomoc. Polícia tiež upozorňuje, že lekári ani polícia nikdy nežiadajú od ľudí peniaze cez telefón.